kresťanská, náboženská, ale nie je to jedno aká. Prišli včera 4 žiaci, jedna sa mi ospravedlnila ráno, jedna mi doniesla ospravedlninku. Vy to máte neospravedlnené hodiny a aby bolo jasné, bude to stále. Kľudne si môžete urobiť nie jedno čo. Voľno, len spôsob potom na známky zo správania. Proste to je naozaj nehorázne, čo ste si vy dovolili. Je to druhýkrát priestupok ten istý a ja som už vtedy po prvom upozornila, že som to urobila, ten priestupok som proste zahádila tým, že sme sa dohodli, že už viackrát to neurobíte. Urobili ste presne to isté. Takže aby bolo jasné, nie je jedno, do konca roka ja to proste vydržím s vami, vy to budete musieť vydržať so mnou, keď sa niečo nestane. A čo? Idem do jedálne, väčšina chodíte na obed, pokiaľ viem, hodinu sa tam... Mňa to nemôže zaujímať. Ja nemôžem urobiť si cvičenia 6 hodinu, keď vám odpadne. Však vy čo ste, malé deti? Ste druháci, že potrebujete za ručky sa nosiť. Druhýkrát viete chodiť do obchodov, tak idem do Merkuru sa pozrieť. Čo bola taká zima, že nemôžem byť vonku? Jaký máte problém? Alebo si sadnú do vestibulu? Máte tam aj sedačky. Proste to je poslanie, ja sa vôbec neviem o tom baviť. Keď raz máte na tie cvičenia prísť, tak tu budete. A najväčší paradox je to, že vy si to dovolíte proste pred prijímačkami. Väčšina z vás si prijímačky robiť bude. Nie ste trieda, ako napríklad 9BC, a tí chodia pravidelne, tam nie je vôbec jeden problém. A je to trieda možno, ktorí budú už marci, polovica z nich prijatá. Vy všetci chcete na gymnázia, ale pre vašu prácu ste nerobili nič. Už ste robili takýto priestupok raz a dovolili ste si to urobiť druhýkrát. Ja naozaj sa čudujem, že vôbec toto môžete povedať 15-roční žiaci, že vy nemáte kde byť. Ja normálne žasnem, čo si ešte akú výhovorku vy vymyslíte. Druhýkrát dejte raz majú, kde treba. Len vtedy, keď sú cvičenia, tak vtedy tú 1 hodinu chudáci nemáte kde prežiť. Nemáme tu ani vestibul, ani nemôžete ísť vonku, trošku sa poprechádzať nemôžete. A vrátiť sa naspäť. Preto 4 žiaci to urobia a ďalší nie. Vôbec sa proste nebudem o tom baviť jednoducho s vami už. Tí, čo majú písať dneska písomky, rozdajte si zošity. Alebo si vyberete papier, keď nemáte zošity.